Máme nové mikrofóny. Dokončili sme reklamu a vyspovedali jedného z našich klientov, ako sa mu s nami spolupracuje. Takže za prvé, do nášho portfólia pribudli krásne nové mikrofóny Shure SM58, bezdrôtový typ, ktorý má nahradiť naše používané mikrofóniky Sennheiser, pretože tie sa nám neukázali ako dostatočne spoľahlivé, tak sme chceli pre našich klientov priniesť niečo lepšie. Budeme ich prenajmať za 30 eur na deň, aj keď prvých 5 objednávok som sa rozhodol odmeniť akciovou cenou iba 10 eur za deň používania tohto mikrofónu. Čo sa týka ďalších noviniek, dokončili sme väčší reklamný projekt pre firmu Dostav. Mali sme k dispozícii jeden nahrávací deň, počas ktorého sme nahrali 5 reklamných spotov. Zatiaľ reakcie sú výborné. Tiež sme vyspovedali jednu z našich klientiek, ktorá s nami robila niekoľko svojich minulých podujatí. Zaujímalo nás, ako sa aj s nami spolupracovalo a či sme naozaj dokázali naplniť jej očakávania, pretože boli dosť špecifické. Potrebovala vyššiu kvalitu zvuku, potrebovala komunikovať aj s nejakými zahraničnými interpretmi a my sme sa teda snažili dostať nášho slova, že s nami je to ľahké. Viacej o tom, ako to hodnotí ona, vidíte vo videu, ktoré je v popisku. No a nakoniec by som ešte rád pripomenul, že naša sezóna Aftermovie pokračuje. Aftermovie sú výborným spôsobom, ako marketingovo podchytiť vaše podujatie aj potom, ako sa už skončilo, dať ľuďom vedieť, ako sa tam tí, ktorí prišli, cítili. Môžete presvedčiť tých, ktorí možno váhali, aby budúci rok určite toto podujatie nevynechali. A je to veľmi, veľmi cenný spôsob a materiál, ako osloviť aj nejakých partnerov a sponzorov. Takže sme radi, že z našej dielne týchto Aftermovie odchádza stále hojne. Pokiaľ by vás niečo z tohto zaujímalo, určite nás kontaktujte. Ja za mňa som veľmi rád, že nám už viac ako 5 rokov dôverujete a budem rád aj naďalej poskytovať naše profesionálne služby pre každého, kto bude chcieť, aby to naozaj mal na tých podujatiach z technického hľadiska ľahké.